Ako vyzerá verejné bezbariérové vecko a aké sú tu bariéry, toto konkrétne bolo dostatočne priestranné, čo je veľmi dôležité, pretože keď je toaleta malá, je ťažké sa tam hýbať. Málokedy sú na verejných záchodoch posuvné dvere, ako to bolo tu. Veľmi sa mi to páčilo, lebo som nemal žiaden problém otvoriť ani zavrieť dvere. Posledné dvere sú pre mňa najpohodlnejšie. Super, že ich dokážem zavrieť sám, to sa často nevidí. Čo sa týka výšky umývadla, to som dokázal dočiahnuť, ale na mydlo vôbec. Nechápem, prečo je takmer všade umiestnené tak ďaleko. Ľudia s dlhšími rukami by naň asi dosiahli, ale ja nie. Malo by byť umiestnené lepšie, rovnako ako servítky alebo sušič rúk. Ten bol tak, že som nemal žiaden problém. Tak sa mi to páči. Rovnako aj toaletný papier bol neskutočne ďaleko od záchodu. Asi si architekti myslia, že sa postavíme z vozíka a dočiahneme na papier. Toto je nedomyslené. Aha, ako ďaleko to bolo. Nechýbali rôzne madlá, ktoré pomáhajú pri prehadzovaní a nastaviteľné zrkadlo, ktoré som sa videl. Celkovo to hodnotím kladne, lebo hlavne bolo WC odomknuté a nebolo použité ako sklad. Pri bezbariérovosti platí, že treba myslieť na všetky typy handicapu, aby to vyhovovalo všetkým a myslieť na všetky detaily.